čo sa týka nejakých plodov, ako napríklad ovocné stromy, je dobré to striekať? Lebo je to také, že niektorí ľudia hovoria, áno, treba postriekať, niektorí sú vyslovene proti. Aký je tvoj názor? Postrieky sú veľmi kontroverzná téma. V veľkej výrobe sa bežne postriekuje niekoľko desiatok krát, čiže 25, 30, 35 krát. Je pravda, že väčšina z tých postriekov ale nie je žiadna tvrdá chémia, sú to podporné látky, je to výživa, je to hnojenie na list a podobne, sú to rôzne kondicionéry. Tvrdú chémiu samozrejme neodporúčame a nikto nechce si zamoriť záhradku chémiou, bez tak máme celé toto prostredie alebo vôbec krajinu zamorenú ako takú. Vidíme, čo to robí s počasím koniec koncov. Takže sú našťastie ľudové recepty, ktoré ešte platia. Nie všetky, ale zo pár takých ľudových receptov platí. Tu môžeme asi aj vidieť, predpokladám, jeden ľudový recept. O čo konkrétne ide? Čo z tohto bude, Ferry? No, každopádne nie je to žiadna chémia. Tomu sa chceme hlavne vyhnúť. Hlavne v dnešnej dobe. Je to v podstate tekuté mydlo zriedené s vodou, tak aby vlastne vytvorilo nepriaznivé podmienky pre šírenie sa škodcov a v podstate veci, ktoré znepríjemňujú život rastlinkám, pretože vytvoria na rastlinkách film a zabrania týmto živočíchom škodcom dýchať. Tým pádom tieto umierajú a vlastne decimujeme ich populáciu. Pán otrne, úplne ich nevyničíme, oni sa zase trocha schopia, ale každopádne ich poriadne zosekáme a dáme im na frak, tak aby tie rastlinky naozaj zase aspoň oveľa viac komfortnejšie mohli tú sezónu v podstate produkovať a plodiť plodiny. Ferry, ja ťa teda nechám zarábať tento domáci postrek. A Martin, ty mi povedz, ako sa ešte dá proti vožkám bojovať? Tuto môžeme vidieť, že tiež tieto brúsnice okupuje teda nejaký hmyz. Ako s nimi bojovať? Väčšina ten hmyz je teda cicavý, čiže vožky alebo rôzne bdochy, ktoré proste sa žijú rastlinnými šťavami. Dá sa nimi bojovať aj mechanicky. Jednoducho prosto ten konárik alebo ten najvrchnejší, ten vrchol teda toho výhonku, ktorý je husto osadený vožkami, odstrihneme a odstránime, ale odstrániť to neznamená, že ho teda necháme padnúť na zem, pretože vieme dobre, že o vožky sa starajú mravce. Mravce ich nielenže chránia, ale umožňujú aj pohyb. Vožky zďaleka nie sú také mobilné. Samé bez mravcov by sa nevedeli preskúpiť. Mravci, keď zistia, že teda z toho ich perimetra zmizli tie vožky, tak si jednoducho na zemi nájdu, chytia do kusadiel a vyniesú naspäť na nové výhonky. Takže naozaj to treba dať úplne preč, dokonca ani nie do kompostu. Čo sa týka tých postrekov, no, nemalo by sa to, ale áno. Ideálne spáliť, keď to samozrejme nie je nejak extra veľa. Sú aj iné postrieky, samozrejme nielen tie mydlové, ktoré teraz Frančík zarobil. Mimochodom zarobil koncentrát, teda roztok, zarobil roztok z jednej lyžičky tekutého mydla a z 2 litrov vody.